Dnes uvidíte obvodové pásy, my v nich vidíme 4 samostatne stojace rodinné domy. Sme v lokalite Senec Lužianky a na pozemku sú už odkopané obvodové pásy pre 4 samostatne stojace štvorizbové rodinné domy. Vo videu uvidíte výkopy, línie budúcich stien, rohy a prechody, tu sa práve rodí pôdorys každej izby. A čo z toho vyrastie? Tehlová stavba, železobetónové stropy pre pevnosť a ticho, izolačné trojská pre teplo aj kľud, fotovoltika a tepelné čerpadlo pre nízke náklady a k tomu optický internet pre rýchle pripojenie. Dnešné zábery sú o presnosti v základoch, aby domy stáli pokojne celé roky. Ak hľadáte moderné štvorizbové bývanie v Senci, v Lužiankách, toto je moment, keď si viete projekt sledovať od základov až po kľúče.